Centrum vedecko-technických informácií predčasom vyhlásilo držiteľov, tohtoročných držiteľov ceny Vedec roka. S jedným z ocenených sa dnes porozprávame nielen o ňom, ale aj o jeho práci a čo by tá práca mohla priniesť, respektíve čo prináša. Toto je 24 podcast, moje meno je Jana Mečiar. Tým hosťom je Michal Majek z Prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave. Dobrý deň, vítajte v štúdiu. Dobrý deň. Poviem chemik rovno, to je, je, to správne? Je to také všeobjímajúce, že chemik? Je to dokonca veľmi správne, lebo dnes už nemáme také ostré hrany vlastne medzi tými jednotlivými vodnými disciplínami a skutočne lepšie povedať, že chemik než organický chemik alebo výpočtový chemik. No, na, na, to som sa chcel spýtať, lebo naozaj, že ja, ja, mám práve naopak ten pocit, že kedysi, keď sa povedala chemia, tak to bolo jasné, že to je poťel potiaľto, po ale teraz je to, ako ste hovorili, organická, fyzikálna, čo ja viem ešte, aká v chémii, že naozaj tých pod odborov chemických je obrovské množstvo. V skutočnosti, ak to chceme robiť poriadne, tak sme sa dneska skôr preklopili práve do toho, že máme takú interdisciplinaritu, že vlastne každý ten projekt, na ktorom sa pracuje, si vyžaduje znalosti z jednej, druhej, tretej tej suboblasti chémie. Mhm. Čiže tak to funguje. No, poďme k tomu najprv, tomu oceneniu. Vy ste dostali ocenenie Mladý vedecký pracovník roka. Potešilo? tak určite potešilo. Treba povedať, že takéto ocenenia nie je to práca iba jedného človeka. V podstate dnes, ako som už povedal, tie vedecké výstupy si vyžadujú pohľad z viacerých oblastí chémie, čo väčšinou predpokladá nejakú spoluprácu. Čiže určite je to aj ocenenie minimálne mojich študentov, mm. ale teda aj pracoviska, ktoré mi vlastne umožnilo na takomto niečom pracovať. Lenže pokiaľ len vy ste začínali v zahraničí. Vy ste 14 rokov boli niekde úplne mimo Slovenska, chodili ste kdekoľvek po svete. Kde ste boli, prečo ste boli, čo ste boli? Tak vlastne v 18. som odišiel hneď po maturite študovať do zahraničia. Bol som v Čechách, kde som si urobil inžinierský titul v Prahe. No a potom som absolvoval také kratšie pobyty v Škótsku, v Glasgow a v St. Andrews. Bol som takisto na doktoráte v Regensburgu v Nemecku. Odtiaľ som potom išiel do Ameriky na UCLA do Kalifornie a vrátil som sa zasa do Nemecka, do Rostoku. No a odtiaľ som prišiel na Slovensko. Čiže to ste sa tak dvakrát ročne stiahovali, ako vás tak počúvam. Počítal som to a za tých 14 rokov, čo som bol von, som vystredal nejakých 16 rôznych ubytovaní to bolo už trošku príval. Tak, tak áno, to verím, ako každý rok sa sťahovať a presne by niekedy to vychádza aj dvakrát, to naozaj musí ísť na nervy. Prečo ste sa vrátili naspäť na Slovensko? Práve sme aj trochu povedali, prečo už som mal plné zuby toho sťahovania hore dole a chcel som sa niekde usadiť. No a povedal som si teda, že nebolo by zlé sa možno vrátiť na to Slovensko. Bola to taká trošku zvláštna doba, vyzeralo to vtedy že by to mohlo byť fajn sa vrátiť, bolo to začiatok roku 2020, ale všetci viem, čo sa vtedy začalo. Ste sa v dobrom čase vrátili. Áno, dva týždne v podstate na to, ako som prišiel, tak sa zavrela škola, čo mm. bolo taký trošku škrce z rozpočet. No, presne. A čo ste v tom zahraničí robili? Čomu ste sa tam venovali? Okrem toho všeobjímajúceho pojmu, že chémii. To zahraničie alebo tie pobyty v zahraničí sú momentálne veľmi dôležité, keď človek chce niečo potom pokračovať robiť v tej chémii, lebo mu to umožňuje sa práve naučiť rôzne oblasti a rôzne disciplíny v labákoch, ktoré sú na to naozaj špecializované. Čiže ja som sa tam stretol s fotochémiou, s elektrochémiou, s výpočtovou chémiou. A toto sú všetko práve tie stavebné bloky, z ktorých som ja bol potom schopný zostaviť vlastne ten môj výskumný program, na ktorý som dostal aj ten veľký grant kapel neskôr. Áno, k nemu, sa, k nemu sa dostaneme. Ja som si presne vypísal... Um čo o vás napísali aj v Centre vedecko-technických informácií, stojí za objavom dvoch nových fundamentálnych premien funkčných skupín. Diazónovej funkčnej skupiny na ester a na chloriculo, <laughs> ani to neviem prečítať, sulfónovej kyseliny. Pričom takéto transformácie boli dovtedy neznáme. Toto sú také možno, že vaše dva zásadné objavy, len nám to musíte vysvetliť, lebo ja nerozumiem. Ale náhodou ste to povedali <laughs> celkom dobre. No, v prvom rade musím povedať, že to, čomu sa venujem, je teda základný výskum, aby si to tak poslucháči vedeli bližšie predstaviť, sú tu chemici alebo výskumníci, ktorí vedia presne, čo chcú syntetizovať. Vedia, že ideme vyrábať nejaké liečivo na základe nejakých výpočtov alebo predikcií, vedia, ako tá štruktúra vyzerá, ktorá by mohla byť to liečivo. No ale na to, aby ho vedeli vyrobiť, tak potrebujú mať nejaký taký toolbox, nejaké nástroje, nástroje. ktorým vlastne poskladajú tú molekulu. A toto je to, čo my sa snažíme, tí, ktorým sa hovorí metodológovia, vytvoriť. Čiže my hľadáme nové premeny, nové o, tie stavebné bloky, ktorými sa dajú vytvárať konkrétne molekuly. A toto, čo sa mi teda podarilo, to, že to voláme fundamentálna premena, to znamená všeobecná premena jednej funkčnej skupiny na druhú, je to všeobecne niečo také, čo sa väčšinou objavilo už v 19. storočí. Lebo toto je jedna z prvých vecí, ktorým sa teda vlastne chemici venovali. Ale prečo tieto neboli dovtedy známe, je zrejme to, že si vyžadujú naraz, alebo teda hneď za sebou dva kroky, ktoré obvykle sa vylúčujú, a to oxidáciu a redukciu, hej, čiže príjmanie a odovzdávanie elektrónov. My obvykle vieme robiť jednu z týchto vecí, alebo druhú, lebo tie činidlá, ktoré na to používame samozrejme spolu, nie sú kompatibilné, to nie sú veci, čo dokážeme zmiešať. Mm -hmm. Ale to, čo ja používam, a to bola v tomto prípade fotokatalýza, alebo fotoredoxná katalýza, tak táto to umožnila Foto to mi zaváňa tým, že zrejme je to pod vplyvom svetla. Áno, áno. Čo to, aby sme si to, možno ešte trošičku ten, ten základ vysvetlili. Vašou prácou je vlastne nájsť spôsoby, akým sa dajú molekuly spájať a vytvárať nové molekuly. Správne. Tak, tak. A vieme si to priblížiť veľmi tak, do bežného života ako varenie. Hej, takisto ako keď sa snažíme niečo urobiť v kuchyni, tak zmiešame si nejaké ingrediencie a obvykle to musíme zahriať na nejakú teplotu, aby sa nám to teda uvarilo. A takto sa to štandardne aj v tej organickej chémii robilo dlhé roky. Má to samozrejme ten istý problém ako u toho varenia. Keď niečo príliš zohrejeme, tak sa nám to spáli. A to sa deje presne teda aj v tej organickej chémii. A preto teplo niekedy nebýva tým správnym zdrojom energie pre premenu molekúl, lebo my dokážeme ich pritom zničiť. A ja to vlastne čo robím, na ktorom, na, na tom výskume, na ktorom pracujem, ja sa snažím hľadať nejaké iné zdroje energie, než teplo, ktoré by sa dali použiť na premenu tých molekúl. A v tomto prípade to bolo svetlo. Slnečné svetlo, alebo akékoľvek svetlo, či Môže ako to to funguje? byť dokonca aj slniečko. Mm -hmm. Skúšali, samozrejme, slnko má tú nevýhodu, ak sa tam preháňajú aj nejaké mráčky, Áno. že nie je úplne dobre definované, že môžeme mať rôznu energiu a tak ďalej, podľa toho, aký je deň v roku. Že? Mm -hmm. uh, takže my sa snažíme používať v súčasnosti LED lampy, uh, čo je veľmi taký efektívny a dobre popísaný zdroj energie, má konkrétnu voľnovú dĺžku, ale teoreticky by sme vedeli použiť aj to slnko. Čiže dobre to chápem, že dokážete uh, vďaka týmto novým postupom spojiť molekuly, ktoré sa inak nedajú spojiť. Dalo Takými štandardnými tak, spôsobmi hovorím teraz. Dalo by sa to tak povedať. Mm -hmm. Otvorilo to nové dvere vlastne týmto mm, spájania tých molekúl, ktoré predtým neboli možné. Mm -hmm. A to je potom ten nástroj, o ktorom ste hovorili pred chvíľočkou, trebarz, ktorý sa dá použiť pri vývoji nových liekov alebo vývoji nových materiálov Presne a tak, tak ďalej. Ešte jednu zaujímavú vec, keď som si trošku pozeral to, čomu sa venujete. Toto isté, o tom spájaní alebo vytváraní nových molekúl, o to isté sa snažíte pomocou mechanickej sily? Akože fakt, že zoberiem molekulu A, molekulu B a kladivom ich stlčiem dokopy? Takmer. A my tam totiž pridáme do toho piezoelektrické materiály. Mhm. A to je materiál, ktorý poslucháči poznajú napríklad zo so zapalovačov. Ano. Je to materiál, na ktorý keď zatlačíme, tak v ňom dochádza k oddeleniu nábojov elektrónov od, my tomu hovoríme, dier alebo teda kladných nábojov. Ano. A u niektorých materiálov to vytvorí teda dostatočne veľký náboj, aby nám to spravilo na konci iskru, ktorou napríklad zapalujeme šporák. Ano. Ale čo sa snažím robiť ja, je teda využiť túto istú vlastnosť tých piezoelektrických materiálov, na ktoré zatlačíme, aby som napríklad teraz zobral tie elektróny a s nimi redukoval nejakú organickú zlúčeninu. Čiže využil vlastne tieto náboje na to, aby my začali nejakú chemickú reakciu. Mm -hmm. Čiže to je jedna z možností využitia, teda jeden, jeden zo spôsobov využitia tej mechanickej sily. Na, na, na takéto účely. Potom ste ešte spomínali, počkajte, ja si spomeniem, hovorili sme fotokatalytické, hovorili sme mechanické, ešte, ešte jedna... Ešte elektrochémiu? Elektrochémiu, áno. To je, a... tamto, tam ide o čo? Zase sa dostávame k niečomu veľmi podobnému, v tomto prípade púšťame priamo elektrický prúd uh, do tej našej reakcie a tak ako sme mali u... Uh, Fotochémie, sme mali nejaký fotokatalizátor, čiže toto bola farebná látka, ktorá nám sprostredkovala vlastne energiu toho slnečného žiarenia. Tým, že je farebná, tak ju absorbovala a odovzdala nám potom ten elektrón, ona sama tej našej molekuly, ktorú chceme redukovať alebo oxidovať. U mechanochémie sme mali ten piezoelektrický mm -hmm. materiál, ktorý nám sprostredkoval energiu. A v tomto prípade je to nejaký tzv. mediátor alebo teda elektrochemický katalizátor, ktorý zas nám ten elektrón z tej elektrody prostredkuje. A v konečnom dôsledku to, čo sa snažíme tým potom robiť, je veľmi podobné. V tom je výhoda teda vlastne tých mojich skúseností, ktoré mám už s týmito foto a elektrochemickými procesmi, že ich dokážem nejakým spôsobom transformovať teraz na tú mechanochémiu. Ako vlastne sa, sa ten výskum v, v tejto oblasti začne? Čo, čo je na začiatku? Čo si poviete, že čo chcem dosiahnuť? Ono sa to hovorí tak, že stojíme na pleciach gigantov a to určite platí, čiže inšpirujeme sa väčšinou literatúrou, čo už bolo spravené, treba si toho hodne načítať. No a potom to chce nejakú uh, tú myšlienku, kde skombinujeme nápady, ktoré nikdy nikto pred nami neskombinoval dokopy. Uh, a treba byť pripravený ešte na takú vec, ktorá po anglicky sa tomu hovorí serendipita, uh, slovenský výraz na to veľmi nepoznám, ale dalo by sa povedať šťastná náhoda možno. Aha. Je to vlastne o tom, že vy si síce môžete niečo naplánovať, napísať nejaký grant trebárs, ale je to výskum a my netušíme, ako sa tie veci budú správať. A dokonca by som povedal, že v druhej väčšine prípadov sa chovajú inak, než my sme si naplánovali. A v tomto okamihu treba byť pripravený, že nevyhodiť ten iný výsledok do koša, ale vedieť identifikovať že fíha že toto je naozaj zaujímavé čo sme tam dostali tie moje najzaujímavejšie výskumy vlastne vznikli práve takto že sme sa snažili urobiť niečo iné ale dokázal som identifikovať že aha to čo nám tam vzniká v skutočnosti nie je nejaká blbosť ale je to vlastne zaujímavý nápad Ďaujímavé. Čiže tá šťastná náhoda hrá očividne aj veľkú úlohu aj v tomto smere. Ale chce to byť pripravený. Čiže náhoda práve je jedine pripraveným. Mm -hmm. Treba vedieť, identifikovať, že to je na niečo dobré. Inak vedieť, identifikovať, to, keď hovoríte, vy pritom ale priamo tie výsledky vašej práce hádam ani nevidíte. To sú také maličké meradlá, že to môžete len možno detekovať, vypočítať a tak ďalej. Tak vy detekovať, ono mi to produkujeme v nejakej škále povedzme desiatok miligramov, čo nie je zase až tak malá škála, keď si to aj poslucháči pri, pri, pri zamyslia, že koľko to je cukru napríklad, to už akože aj je aj vidieť ako chlopku, keď by ste mali práškový cukor. A, a máme na to metódy, ktorými dokážeme celku dobre zistiť, že čo to vlastne je za látku, napríklad taká nukleárna magnetická rezonancia, čo znie ako niečo, s čím sa môžete stretnúť v nemocnici alebo teda u lekára. To, čo používame my, pracuje veľmi podobne, len teda to u toho lekára detekuje iba vodu v organizme na rôznych miestach, teda vodíky konkrétne z tej vody. No a my detekujeme akékoľvek vodíky, ktoré sú v organických molekulách a ktorých je tam teda hodne. No a na základe toho, ako sú pospájané, tak... Tie látky majú rôzne spektrá a my ako takú detektívku potom z tých čiar, ktoré nám vlastne výjdu z toho spektroskopu, dokážeme poskladať tú molekulu, že čo nám to teda vlastne vzniklo. No, uh, už to viackrát padlo, že organické molekuly, na to sa špecializujete, na organické molekuly, že iným smerom sa ne, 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 zaoberáte. Vyložené, môj oficiálny nejaký, nejaké vzdelanie alebo titul je teda organický chemik. No, tak predsa len nejaká špecializácia len. tam je, no dobre. No, a, ale tie piezoelektrické materiály sú napríklad anorganické, čiže musíme vedieť pracovať aj s tým. A tie metódy, ktorými potom pozorujeme, že čo nám tam vlastne vzniká, tie rôzne spektroskopie, to sú zase fyzikálne alebo fyzikálno-chemické metódy. Keď počítam, čo mi tam vzniká, a snažím sa to predpokladať. na základe niečoho, čo robím na počítači, to je zase kvantová chémia, čiže máte tam naozaj všetko dokopy. Inak ten počítač, ste spomínali, to je tiež jedna z oblastí, ktoré sa hovorí počítačová chémia tam nerobíte so žiadnymi reálnymi látkami. To sa odohráva všetko vo vnútri počítača. Presne tak. O čo tak. tam ide. A to je na tom práve to super, že vďaka kvantovej chémii, teda tým úplným základom, s ktorými prišiel Erwin Schrödinger niekedy na začiatku minulého storočia, tak s týmto my dokážeme bez toho, aby sme akékoľvek experimentálne dáta dali tomu počítaču. On vychádza len z tzv. nejakých vesmírnych konštant, ako je Planková konštanta, náboj elektrónu a podobne. My dokážeme predpovedať, ako sa tá daná molekula bude chovať, ako bude mať napríklad farbu. A toto ja pokladám za úplne úžasnú vec, že my takéto niečo dokážeme. Je to dokonca predmet, ktorý ja teda učím našich magistrov na škole, <laughs> kde aj oni sú prekvapení čo vlastne všetko ten počítač nám dokáže povedať bez toho, aby my sme tú molekulu kedy držali v ruke, dokonca bez toho, aby tá molekula vôbec kedy existovala na tomto svete. Čiže vy si môžete úplne čokoľvek vymyslieť, namodelovať. Lenže keď to takto poviete, tak to znie veľmi jednoducho. Hovoríte plankovú konštantu, tam dáme ešte nejaké ďalšie vesmírne, stlačím enter a vyhodí mi to. Lenže to asi také jednoduché nebude. Celkom to také jednoduché nie je. Potrebujeme na to veľmi výkonné počítače. V súčasnosti snáď najväčšie zaťaženie týchto superpočítačov na svete, čo sú, je práve nejaká kvantová chémia a príbuzné veci, čiže predpovede, ako sa budú chovať molekuly, prípadne nejaké makromolekuly v biochémii. Toto je to, čo zamestnáva počítače snáď najviac. Lebo tam je, pokiaľ viem, obrovské množstvo kombinácií, čo všetko sa môže stať, čo všetko môže nastať, aby, aby tá molekula vznikla, respektíve nevznikla. Áno, ten počítač sa skutočne zapotí, lebo ho musí brať, ako ste povedali, v istej forme strašne veľa možností. Ďalšia vec, alebo ďalší, ďalšia oblasť vášho výskumu, aspoň čo som našiel na stránke vášho laboratória, ja to neviem presne popísať, lebo tam máte šialené anglické názvy, tak to som si nad tým laval hlavu, ale je to niečo, čo umožňuje pracovať s molekulami vo vnútri živého tela. Áno, bioortogonálna chémia je... To som mal na mysli, z jazyka ste mi to zobrali. O čo tam ide? To je zaujímavé aj tým, že teda možno poslucháči počuli, že nedávno za toto bola udelená aj Nobelová cena mm -hmm. doktorke, alebo teda profesorke Bertoci z Ameriky a ešte s ďalšími spolupracovníkmi. je to vlastne typ reakcií, ktoré dokážeme urobiť v ľudskom alebo teda aj v inom živom organizme. Čo je veľmi komplikované, lebo ak sa zamyslíte nad tým, čo všetko obsahuje, také ľudské telo alebo nejaká baktéria už len, obsahuje strašne veľa rôznych molekúl, ktoré môžu reagovať prakticky s čímkoľvek. Také, takže také tie normálne organické reagenty, ktoré my používame v laboratóriu, tam nemôžeme použiť. Lebo by nám tam narobili strašnú paseku. To by proste, tá, už tá bunka by to neprežila mm. od človeku ani nehovoriac. Konec koncov to je dôvod, pre ktorý my musíme obvykle dodržiavať pomerne dosť prísne bezpečnostné predpisy pri práci, pretože tie chemikálie, s ktorými pracujeme, by reagovali aj s nami. A neselektívne zreagovali by s akýmkoľvek akokoľvek bielkovinou alebo nukleovou kyselinou, ktorú máme v tele, čiže to by nedopadlo dobre. Naopak, toto sú reakcie, ktoré budú ignorovať všetky tie makromolekuly, tie proteíny, tie nukleové kyseliny, tú vodu, ktorú máme v organizme a budú reagovať len na tom konkrétnom mieste, ktoré je už nejakým spôsobom označkované. A to sa vlastne podarilo týmto ľuďom okolo tej profesorky Bertoci vymyslieť rádovo okolo roku 2000, čiže je to na našu škálu veľmi horúca novinka, mm -hmm. by sa dala povedať. A a ja som vlastne pracoval na vývoji nejakých reagentov, ktoré by sa dali pre toto použiť. A práve to tiež bola kombinácia výpočtovej chémie, kde sme dokázali predpokladať práve, aby to reagovalo len na to mieste, kde má a naopak to nereagovalo napríklad s tou vodou alebo s niečím iným v tom organizme. No je to síce základný výskum, ale toto presne, čo hovoríte, teraz to, to už sa veľmi blíži a ja neviem, využitiu v medicíne na... na ako sa to povieš, terapie, šité úplne, že na mieru. Na mieru a miesto v tele. Toto ešte celkom tu nemáme, ale používa sa takáto technika už pri tzv. zobrazovacích metódach, kde my sa chceme pozrieť v bunke v reálnom čase, ako sa nám tam presúvajú nejaké molekuly, trebárs, alebo ako sa nám tam nejaké organely uh, menia v čase. A toto dokážeme v, vlastne vďaka tejto bioortogonálnej chémie a nejakej fluorescenčnej mikroskopie. Mm -hmm. No z toho všetkého, čo tu odznelo, je zrejme, že teda chemie ste úplne fascinovaný. Že, že, to, že to nie je že vaš, vaše zamestnanie ani povolanie, ale myslím si, záľuba, koniček. Ale by sa to tak povedať. Ono, celá moja rodina je nejakým spôsobom vlastne zakomponovaná, či už do chémie priamo, ako moji rodičia, čo sú teda kvantoví chemici, alebo do iných prírodných vied a do techniky. Takže ja som stále bol niečím takýmto obklopeným. Takže som si k tomu asi vybudoval aj vďaka tomu taký vzťah. No, pýtam sa preto, lebo pre väčšinu bežných de- je chemia, ja neviem, na základnej alebo na strednej škole strašiak. Že ich to skoro odstraší. To je samozrejme chyba. Ja si myslím, že keby robili viac experimentov trevárs v tej škole, tak ich to možno chytí. Čiže toto by mohla byť jedna, jedna z cest. Ukázať im vlastne, že konec konca tá chémia je všade okolo nás. Samozrejme. Ako väč väčšina tých vecí, ktoré máme tu v štúdiu, sú výsledkom chémie. Teda, dalo by sa povedať, že úplne všetky dokonca. To je samozrejme tiež dôležitá vec, aby ľudia teda chápali svet okolo seba, ale keby sme chceli naozaj ísť k tomu, ako podchytiť tú mladú generáciu, alebo teda priamo takéto decka, tak sú to určite tie experimenty a keď pritom niečo horí alebo vybuchuje, tak tým lepšie pravda. No ja si to už nepamätám, sa priznám, že ako sme sa my učili chemiu, to už bolo veľmi, veľmi dávno, ale toto by mohla byť naozaj jedna, jedna z možných cest, ako tú chemiu možno trošku zatraktívniť a ukázať tým deckám, že je to skvelý odbor, ktorý má ešte obrovské pole možnosti a pôsobnosti. Konec koncov, snažíte sa o to aj vy, pokiaľ vyrobíte úlohy na chemickú olimpiádu? Áno, som jeden z autorov uh, úloh chemickej olimpiády tej najväčšej kategórii, čiže Ačka. A pripravujeme teda aj potom tie deti, ktoré už sú vybrané na základe súťaže na medzinárodnú olimpiádu. Mm, je to konec koncov niečo, čo som aj ja robil ako stredoškolák, takže preto som v tom zostal neskôr ako autor. Ja som bol dvakrát na medzinárodnej olimpiáde a vlastne doniesol som odtiaľ dve striebra pre no. Slovensko. Uh, takže mám aj k tomuto dosť blízko. Čo vlastne ako vyzerá taká úloha na Chemickú olympiádu. Viete nám to tak nejak veľmi, aby som to pochopila aj ja priblížiť? Prudko to záleží na tom, že či je teoretická alebo praktická, lebo práve už na tejto Chemickej olimpiáde my očakávame od tých detsák, aby vedeli aj niečo robiť v labáku. Takže tie praktické úlohy môžu napríklad byť aj typu, že dostanete neznámu vzorku. Minerálky a máte určiť, ktorá konkrétne minerálka to je, oh. na základe toho, že viete teda, aké sú zloženia tých jednotlivých minerálok, čiže vy stanovíte obsah teraz rôznych tých jónov, ktoré sú tam, či horčík, vápnik, sodík a na základe toho viete povedať, ktorá to je minerálka. Čiže je to aj niečo takéto, nazvime to praktického charakteru. Ja robím tie teoretické úlohy praktické úlohy do kategórie B, mimochodom robí môj otec, ale teda ja robím teoretické úlohy. Tam sa ale do toho tiež snažím ťahať nejakým spôsobom praktický život, čiže väčšinou majú tie decka navrhnúť nejakú syntézu napríklad prírodnej látky nejaké, alebo nejakého liečiva. Uh -huh. A je o tú chemickú olympiádu? Momentálne čím ďalej, tým väčší. Ano. Začali sme sa totiž venovať takým prípravným akciám, či už online alebo aj prezenčne. Predtým bol problém v tom, že na niektorých školách teda ten učiteľský zbor príliš toto nepropagoval, túto chemickú olimpiádu eventuálne. Um, nedokázal poskytnúť takéto zázemie vlastne pre tých študentov, ktorých by to aj bavilo. Ale tým, že teraz vlastne z akéhokoľvek gymnázia sa na tieto prípravky môže niekto prihlásiť, tak majú každý, kto chce, tak má možnosť sa vlastne k tomu dostať. Takže záujem je, hej, v rámci uh, celej republiky tento rok sme mali viac ako 200 ľudí vlastne v tej najvyššej kategórii, tých nižších to niekedy bývajú aj mm, čísla cez tisíc. Mm, čiže o mladých chemikov Mladý chemik. Vidíte, to bola stavebnica, ktorú som mal v detstve. Teraz som vidíte si na to, to, spomenul. Mladých chemikov je na Slovensku dostatok, čo je super. Ale vy ešte organizujete aj, na tričku to máte, takú zaujímavú súťaž, respektíve organizujete. Začali ste organizovať, lebo v Lani bol prvý ročník. Ano. Chemický náboj, tak sa to má. Áno, správne. to je tímová súťaž, ktorá sa koná prezenčne jeden deň v Bratislave a je tam vlastne o to, aby najviac nejakých chemických príkladov vyriešil ten tým za určitý čas, ktorý je relatívne limitovaný. Takže je to o tom, ako dokážu trošku aj so stresom pracovať tie decka, ale aj ako pracovať v tíme. Bolo to veľmi úspešné, došlo tam viac ako 300 ľudí vlastne. No výborne, bude aj ďalší ročník. Áno, čakáme na to, že teda chystáme sa zorganizovať aj v tomto školskom roku. <laughs> V tomto, počkajte, no. jeden sa končí. Máte to v tom pravdu ďalšom. v budúcom, lebo v tomto sme ano, teda už mali. Konec, takže ten, ten ďalší. No, vrátim sa opäť k vám a k tomu, čo robíte vlastne na pôde univerzity. Veľká vec je ten projekt, ktorý ste už spomínali pred chvíľočkou, projekt kapela, alebo píše sa to capele, čo je zkrátka. O čo tam ide? Skratka, je to teda z katalýza mm. s piezoelektrickými materiálmi mm. a je to presne to, o čom sme sa rozprávali, čiže využitie týchto piezoelektrických materiálov na to, aby sme dokázali vyvolať nejaké nové chemické reakcie. Je to projekt od Európskej rady pre výskum, alebo teda ERC a toto sú, by som povedal, také tie najprestížnejšie projekty, aké vlastne Európska únia má. A pokiaľ viem, vy ste... Druhý či tretí na Slovensku? Som tretí na Slovensku. Čo ho získal? Áno, Takýto, takú, takúto podporu myslíš? Vôbec v histórii a vlastne... Tiež by som rád poukázal na to, že dva z tých troch projektov boli chemické. Čiže aj to už svedčí o tom, že na Slovensku tá chemia celkom má aj tradíciu a že sú tu aj ľudia, ktorí sa tomu venujú. A má aj budúcnosť, očividne. A keď, keď už hovoríme o tej budúcnosti, teda okrem tohto projektu, ako sa točí kapel alebo kapela? Kapel. Okrem tohto projektu Kapel, čo chystáte vy do budúcnosti? Alebo e, možno, že čo je takým vašim chemickým snom? Tak chemický sen, ak by som to takto povedal, je vymyslieť, také reakcie pre nás, ktoré naozaj nájdú uplatnenie v praxi. Čo ma vždy teší najviac, lebo my z databáz vidíme, keď napíšeme nejaký článok, kde popíšeme nejakú novú chemickú reakciu, tak vidíme, kto tento článok cituje. Tak ak vidím z tej citácie, že aha, naozaj tú moju reakciu niekto využil v praxi, aby nejakú novú molekulu zosyntetizoval, tak to ma veľmi teší, lebo to je naozaj to, že vidím, že moja práca je na niečo dobrá. Ale okrem výskumu samozrejme, ja robím na výskumnej univerzite, dôležitou časťou je učenie. Čiže čo ma vie vždy potešiť, tak to je, keď mám nejakých nových šikovných študentov, na ktorých je vidieť, že ich to naozaj baví a samých ich napadajú zaujímavé myšlienky, ktoré by mňa nenapadli. Konec koncov, aj z toho, čo tu odznelo, je zrejme, že toto človeka musí baviť. To sa nedá robiť ako práca, že musím. Toto, toto človek musí robiť s tým, že chcem hovoríte správne, lebo uh, sú to tie myšlienky vlastne na ten výskum, tie vás neopúšťajú nikdy, je? aj keď ste doma a varíte si večeru, alebo tak. tak uh... Pozeráte do toho hrnca a rozmýšľate áno, nad reakciami. Presne tak. <laughs> Dobre, tak budeme držať palce, teda nech príde čo, čo najviac tých nápadov, myšlienok a teda aj tých pozitívnych momentov, o ktorých sme hovorili pred chvíľou, a študentov. Tak to je asi to najpodstatnejšie. bolo určite <laughs> úžasné. <laughs> Ďakujem veľmi pekne za návštevu štúdiu aj za rozhovor.